Čaute, čo je Slovakia, vnúk vás víta pri ďalšom videu. Dneska to bude video z Call of Duty Black Ops 2 multiplayer. Áno, je tu jedna vec, je to tá na vec. Je tu Martin, je na Skype, voláme, on ešte teraz umí nádoby, ale také nádoby ako poháre, taniere a tak, takže za chvíľku dojde, tak to je také prekvapenie. Ani ne, skôr sklamanie. A tak povieme si nejaké informácie na začiatok, ako vždy, sú prázdniny, to znamená, že dáme nejaký prázdninový režim, takže videá by mohli byť každý deň, dúfam, záleží to od vás, od vašej aktivity, budeme aktívni, takže je to teda na nás, áno, a súťaž bude, asi dneska u nás hovoríme s Martinom, ako nahovoríme, ja tam musím potom dať tie hovadinky a tak, aby to bolo také vystylované. Lebo my sme originálni, máme originálne súťaže, máme aj také, že dáme obrázok, dajte like a potom urobte toto. Chápete, máme také obrázkové, také celkom, nebudeme sa chváliť, máme celkom dobré, hej. Takže to musím pripraviť a tak ďalej, hej. Takže to je taká jedna vec a ďalšia vec, niečo som chcel povedať samozrejme, ale ja som to samozrejme zabudol. Pretože som si hovoril, že si budem všetko zapisovať a čo som robil, nezapísal som si nič. Takže tak, takže keď to je Martin, tak ho privítame. Nejako, vlastne, vás nebude počuť, tak nejako, ja ho privítam, poviem mu, ako my sme na tom. A digital mapka je Magma, to som ešte nehral. Čo to robíte tým zase, hej, keď čekám, nejakú zbraň, nejakú mám, no pôjde, to je zle. Tam dám tohto, pôjde. Nepôjde, nechcem snaperu, nee, snaperu už mám na zlate, dobre, čo? Škoda, že na diamante, už som videl veľa snaperov na diamante, sú to skilly, čo vám poviem, ako ja, presne tak. Možno už to je Martin? Není, hezlik, ale možno tá nepočúva. Odrazu, Denisy, s kým to mluvíš? Ale on je vulgárny, bude nadávať na nás, čo to robíme? Podvádza Martina. Fetiš. OK, taký fetiš. Takže Call of Duty som nehral. Dobre dlho. Neviem, možno, neviem. Ale zistil som, že keď dám Shift Up, tak vám to neukazuje. Ako v tom Kerbal Space programe. Tam to bolo vlastne, jau. Tam to vlastne vyzeralo, že som sa rozprával s nikým. Ako keby som proste bol debil, akože. Lebo som tam vlastne bol na YouTube teoreticky. Za to, bol nejaké teoreticky, ja som bol na tom YouTube. Hej, ale nebolo to tam vidieť, že som na tom YouTube bol, takže to je také zlé, nevadí, ale bolo tam počuť, že tam proste je tam intro a to, takže snáď si to pomyslíte nejako, už niekedy, v blízkej dobe, dúfam, takže tady to by niekto mohol ísť. Aha, tam niečo letelo, ty bobek, som to videl, ak to letelo, hej, ten oný, Bouncing Betty. Takže máme 1-1, to je celkom zlé. Už máme 1-2, to už je lepšie. Teraz si čupneme. Budeme chvíľku ticho. Musím sa zotaviť, pretože oni môžu zotiaľ aj odtiaľ. Takže to je zlé, ale poďme si odtiaľ to z tej strany, z tej ľavej. To je také sexyovejšie, takže... Dobre, šiel odtiaľ aj odtiaľ. Tak to som si nemyslel, že pôjdu zobiť do Camplou, tak som Camplou, no. Počkajte, takže on tu potom bude, ne? Tu niekde, či? Keď ma zabil odtiaľ. Myslím. No, hovorím. Och, koko, ste mi jak rozdieroval hlavu. On diamantový. Lol. On tam má ešte na to sa mi za... Nebudlos. Neviem, moc rýchlo to strieľa. Takže to by tak rýchlo nemohol šupovať. Také nejaké divné to potom, teda. Takže dneska skôr nečakajte žiadne vysoké, hen tam bol vzadu hezli. Ja tam ani nedostrelím, ešte keď mám tlmiča, čo vlastne dáva dole, ona. Lol. To je aký Dumbas. Zachránil som nášho, hoho. Tak, tam budeš oby. Odtiaľ letel to lietadlo. A nie, Hunter Plane. Ja som úplne zabudol, hej. Wow. Do huby. Skoro ma to aj mňa zabilo. Ježiš, Denis, čo to? Čo sa hľadíte, aké srajdy. Bum. Tak. Zomreš. Ja nekempím, hej? Ja nekempím. Vidíte snad, že kempím? Uvidíte? Nekempím. Hýbem sa. Hýbem sa veľmo, takže tu nie je kempenie. Tu je.
Okej. To bolo také divné. What the f? Čo to je? Tam ich je koľko, hej? Super. LOL! Aha, dobre, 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 nič, nič. Ja som si myslel, že tam bola bomba. Bola. Ticho, škrečok tu vedľa mňa sa hrabe. Wow. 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 Wow! On má furt tú onu. Šupajdu. To je zle. Teraz chcem, aby to mali. Už tam bol ešte jedna, ne? Oh! Lol, nedal s tou bombičkou, nevadí. Takže skore 9-5, fú, to je veľmi zle skore. Nevadí, nahral som to, za to ako som nahral, tak za to vlastne všetko zodpovedá. Takže sa ani nečudujte nejak extra. Ježmara. Čo robíš? Lol. Ten má čo všetko, hej? To je aký cigáň. Ty vole, on má všetko. Tedy on má ony granátomé, tam teraz ono je machine gunom mi drtí gečku. Je zle, no. Wow. Wow. WTF. Lol. To je fér, odkiaľ mal také veci? Hightech, a jak chcem také? No, hneď tam už kropí za zóne. Taký gulag po nás, to je blbé, ja najmujem. Som trápkou, trápny gameplay, všetci ma vyjetujte v komentoch. Je to smutné. Ale niekto to musí urobiť. Takže bojím sa. Tu niekto bude. Neviem, kam mám ísť. Zvláštna mapa. Taká katastrofická, celo doničená. Preto je zvláštna. Tak sa sa vadí, nehodí. Teoreticky do tohoto. Do Black Opsu, lebo nič ani také nebolo s niečím katastrofickým ani poničeným. Takže už len preto. Super, takže tu. Á, zase išli z dvoch strán, oni čo robia? Pretože sa na obi dvoch stránach zase. Vidíte, tu máme aspoň, ako sa sem dostal po tom hajzlík. Sa mi nejak nezdá. Tam bol. Ja som to strieľal do steny. Vlastne. Nebudem tu nejak číhať moc na nich. Uí. Láva. Fuck you, láva. Okej, tu nikto není. Tu nikto není. Tu niekto. Tu niekto není. Oh, tam boli. Okej. Smečko, dáme si ešte jedno kolo. Lebo som tu dva nebol. Tak treba to nahradiť. A zle skoro bolo, čo? 14-8, to je zle. To je zle. To bolo trápne. Dal ho z ďalky? Ne, dal ho z blízky. Už, taký jump. Tak taký automat je, čo tam predával. Fizzy bubblech. Mezohan. Lava. Joj. Ja som sa nekúkol, že kde to je. Chápete, ne? Či to je China, alebo niečo také. Ale ešte raz nie deathmatch a... Dobre, nenapujem o to do dosahrade hry, ešte že. Fú, jak som zadýchaný, moc veľa rozprávam, to sa mi dnes to, musím sa napiť. O mnoho lepšie. Tak, čo by som urobil, akú klasu s čím? To je dobrá vec. Až na to, že nič na to nemám, super. Super! Super! Vadí. Vadí. Dáme tam tretí perk, WTF. Čo som tu zazrúdu? Prvý. Tretí. Tak až. Teda Denis. Počkaj, čo mi tu bliká C? Ja mám skin. Party Rock. Jo, bitch. Takže mám na to skin, super. A to som tu mám vlastne, pretože tam mám na to ony. Češ skin. Turned it up. Ja som na to neklikol. Shit. Ja to mám bez skinu. Trápne. Bez skinu. Trápne. Bez skinu. To je bez skinu. Vlastne, bez skin tam je. Tak už, Martin už ide. Jo. Čau. Čo je? Natáčam. Jo? No. Co? Black Ops. Black Ops. Dobře. Tak môžeš pozdraviť. Čus lidi, to som ja, Martin. Som povedal, že? Že si ho volám, až dojde za chvíľku. Jo, pôjde. Ja sa ešte dobrú. Ne, môžeš kľudne rozprávať. Môžeš sa ich pýtať niečo, alebo tak. Ale to je v pohode, jenom ja sa zavřu, aby nemuseli poslouchať za toho fotbal, nebo nech to tu. Jaj, to zastáva. Fotbal? Fotbal, kto hrá fotbal? Vyhráte fotbal? Á, dobre, dík za info. Tak som sa jen přivřel, pretože kočka sa rozhodla, že by poslední chvíli vběhne do toho, do pokoje. Si ho privral, ne? Ne, ne, ne. Od dverí.
a dej sedí na svým klučení do země. Hej, co tam je tak zajímavýho? Hej. Kde? Jumpy. Oh. Nevím, pistolka. A čumí na zem. Čumí na zem? Jop. To je zle. Vraděj to. Je možná degenerovaná trošku. Kouká na mě. Toho bych. Tak. Tak, dobré, som dobrý, more. Som akurát niekoho zabil. Dobre ty, kolik máš skóre? Toľkom zle. Dobrý som, mám špatné skóre, ale dobrý som. 3-1. No, to je dobrý. Ja som vždycky rád, že mám pozitívny skóre. To je trafí on teda. To je zle, to je zle, to je zle. Oh! Zohan. Zohan. Disco, disco. Keď chci meno, kariéri. Presne tak, presne tak. Dúfam, že ťa nebude moc počuť, to bude zle. Ne, ne, malo by ťa nejak moc počuť. Dúfam, že ťa nebude počuť viac ako mňa, ale ne, srandujem, môže. Ja budu teda potichu. Ne, to musíš, no ne, no ne, ne, hovor. Ja som povedal, že aj súzaž dneska asi natočíme a že zajtra už tam vlastne bude, lebo to musíme ešte aj vlastne urobiť. No, no, čo som bude zase srandu, tak kudy. No, hej. Nevadí, ale stojí to za to. Ja by zase líbí ten vzhled soutěží vyskakující písmenka a obrázky. No. Tak já. Je s tím sice srání. Srání. No a co bysme pro vás neudělali? Co by pro vás Denis neudělal? Já na tom nemám ani jedno. No, asi tak. Já vůbec nic. Nevadí. Presně tak. Dvakrát presně tak. Tolerance do sniperů, to je špatné. Jsem nehrál vůbec Global Black Opsy, hej, multiplayer. Nehrál akorát Black Ops na Playpass. Lennings. Lennings, no, ty taky rozhodli. Hej, tě pustíš? Ne, já nevím, vole. Zase jo, ty starý úplně. Hej. Já jsem je hrával. Je, na tom komple? Počkej, no. To je vůbec na počítač. Je? Že to bylo původně na počítač. Hej. No. Já jsem to na PSPčku. Já vím. Já jsem pak viděl i na Playko normálně, že jsi třeba přes ten, přes to, PlayStation Eye, ne? Takže jsi dělal normálně to. Že jsi třeba mosty mu dělal rukama a oni potom šli, to bylo hustý. Já no. Ale myslíš na PS2 ještě, ne? No jasné. PlayStation nebo na dvojce. Ne, na trojce to je taky. Já to, aha, to, aha, vlastně. Ček, na dvojce nebyl mu. Bola tam ta kamera. To se volalo no. PlayStation Play, aby tak. Play. Já jsem to už neviděl, to určitě. To byl kamera Play, aby nějak něco s Play sami zde, že se to volalo. Neviem, nejaká kamerka, jeden bol, viem, že bol aj na dvojku. Ja som mal tú kamerku. Ale toto bolo také, také o ničom. Tak teoreticky Kinect mal prvý, proste, takže Kinect! Takže Xbox opakuje po PlayStation teoreticky. Keďže PlayStation to má prvý. Asi. Lol. Xbox fucking bitch. Neviem, nemám rád Xbox. No ja. A ty sme to řekli a... Teraz, ty vole... Chce to odberať tu v prdeli? Všetci 200, už len 50. Jo, dobře. Dobře. Já proti nic nemám, prostě já preferuju PlayStation. A já, lebo jsem na něm vyrástal, tak. Jo, přesně tak, já mám všechny PlayStation. A nikdy jsem Xbox nemal, já jsem mal ještě všechny PlayStation, já jsem mal ještě PSPčko. Já ale právě ne. Já jsem nemal to, Go jsem nemal ani to ostatné. Podle, kromě Portable ne. No, já jsem mal, ten byl celkom fajný. A nevím, já jsem to chtěl časem, ale já jsem slyšel, že když si na tom hrál moc dlouho, tak ti z toho začaly bolet oči. Ještě ani ne. Jsem moc nepamatil, že asi to něco bylo. Ale nikdy nebylo například ani z kompu, já nevím. Já jsem prostě zvyknutý už na to. Takže pohodě. Já jsem drtíval na mobile, mám 3310 a tam jsme hrávali v 3.10, tam je tam, ne? Ty rybičky, ty něco jak Space Invaders, ale co to tam nebylo. No, je, jo, vím, co nechci. No. A viem, že ešte, že keď sme mali tie portablečka, tie PSPčka, tak tam sme hrali, čo sme hrali, Medal of Honor sme tam hrávali, vždycky proti sebe v triede. Kurva, teď si sa uvedomil, to je reklam v jednom videu. O, sponzor! No, ten, no, keď by ty. No, jasné. Transfer EAčko, budeme vás sponzorovať! Nerozumieli sme vám ve videu ani jedno slovo, pretože sme z Ameriky, ale budeme vás sponzorovať. Presne tak. Proč rozprávaš po česky? To není rozprávo po česky. Oh. I'm sorry, but we don't understand you, fuck you. Fuck this shit. Presne tak, to je, tak by nám povedali. Inak. Toto léto. Toto léto. Martin. V kinách. A Denis.
na jednom místě. Ve vašich kinách. Ve vašich brzy v kinech. Ne, pak ne. Já k němu pojedu, tyho, to asi nechci. No. Takže budou nějaký vlogy. Budou. Geky. Vlogy. Nevím. Geky? Gekon to je taky. Gekon. Koupíme si malýho Gekona a adoptujeme. Ano, a natočíme s ním vlog. A pomenujeme ho Stanley. Stanley Cup. Bitch. Ne, ten. Jenom Stanley. Říkat mu Stanley. Stanley Cup je takový, nevím. Jsem si vždycky prijal. Mať Gekona, který se volá Stanley. Vždyť jo, já taky, proto si ho pořídím. Adoptujeme Gekona. Adoptujeme, ty vole. Adoptujeme Gekona. Já už to jenom vidím, ne, jak ty Black Opsy a teď tam prostě naskočí obrázek toho Gekona, ne, a pak tě stejně. Nebo to už uděláme. Oh, Stanley. Stanley. Já nevím, proč Stanley mě napadla. Mě napadla ta hra Stanley. Paradox. Já jenom vím. Fajná hra. Teda, to není ani hra, to je mod. Ale hodně dobrý. Fajný mod. Počkej, že to nemůžu natočit, protože jsem vlastně už viděl ten příběh. Ale jsem ho neviděl, vlastně viděl. Viděl nebo ne? Viděl, však já jsem viděl od PewDiePie, ne. Sponzor. Máme se takovýho toho švédského toho jméno. Ale to pozná velo lidi. To vypípneš. Píp. Počkej. Ne, ale to zabudně. Nevadí, já ti to připomenem. Vypípnout Švéda. Švéda. Ok, takže 18-6 skore na konci, no celkom fajné. Najlepší kill de Dratio, takže to jsem rád. Oh, fuck yeah, bitch. Ok, takže já se to s vámi loučím, doufám, že vám páčilo video a Martin, nějaký inspirativní. Já se taky loučím samozřejmě, takže čaute. Čaute. Cítil nějaký inspirativní slova? No, daj nějaké inspirativní slova do budoucnosti, abo tak. Když moc jíte, budete tlustý. Ano, tak dobré, no. Takže čaute. Čaute.